tak sme pripravení, dúfam. Trať je pekná, ako rýchla, zradná. Dúfam, že nezaprší. A uvidíme zajtra v cieli, keď sa nám podarí dôjsť. Sa nič nestane. Mali ste už možnosť štartovať na Cemiate? Ešte som tu nebol. Ako bol som pozerať rally Prešov ako divák a teraz jem prvýkrát, takže uvidíme, ako to dopadne zajtra. Ambície, ciele na preteky? Hlavne dôjsť, zdravý, aj auto. A uvidíme ďalej. Šimon Varga, to bol záhul na bubienky trošku. No, priatelia, s menom Bereš v rally sa starší i mladší z vás stretávali dlhé roky. Tak keď máte oleja dosť, Jožko Bereda to kúkal, tak neexistuje, aby ste Cemiatu, ktorú on zvládol, no minimálne 20 krát, určite, no, tak neexistuje, aby ste to nezvládli aj vy. Uvidíme sa v cieli. Robo Bereš a Laco Kiš, štartovné číslo 54. Peugeot 206 je technika, ktorú osedláva táto dvojica a z ktorú odchádza do uzavretého parkoviska, aby zajtra o... Mm-hmm.